Jeden z 12 Slovákov v produktívnom veku poberá invalidný dôchodok. Každý rok pribudne na Slovensku 15 000 invalidov. Keď som si prečítala tieto dáta, neverila som vlastným očiam. Ako si teda my, Slováci, poisťujeme invaliditu? 97% invalidity spôsobujú choroby, nie úrazy. Paradoxne, Slováci majú na svojich zmluvách poistené hlavne invalidity z úrazov. Prečo? Daj si skontrolovať svoju poistnú zmluvu. Ešte pár info, ak ťa táto téma náhodou zaujala. V roku 2024 bola priemerne vyplácaná výška invalidného dôchodku pre ľudí, ktorí majú invaliditu nad 70% vo výške 549 eur mesačne. Pri ľuďoch, ktorí majú invaliditu priznanú do 40%, bola priemerná výška invalidného dôchodku 300 eur. Ako sa asi žije ľuďom, ktorí prídu o to najcennejšie a najdôležitejšie v živote, teda zdravie, pri takýchto mesačných sumách? Dovolím si tvrdiť, že nie úplne kvalitne a nie úplne šťastne. Existuje komerčné poistenie, kde si vieš invaliditu poistiť. Následne ti bude vyplácaná buď mesačná dávka, alebo jednorázovo poistná suma. Záleží od toho, ako si to na svojej poistnej zmluve nastavíš. Vo výsledku teda časť peňazí poberáš zo sociálnej poisťovne a zvyšok, ktorý by ti štandardne chýbal, si doplníš zo svojho komerčného poistenia. Nič nehovor, presne viem, čo ti teraz prebieha hlavou. Nebudem platiť prachy do poisťovne, aj tak mi vo výsledku nikto nič nedá. To je veľmi chabá výhovorka. Napríklad poisťovne MetLife, Unica a Allianz vyplatili za rok 2023 viac ako 75 miliónov na poistných plneniach životného poistenia. Zahoď svoje predsudky a nechaj si poradiť od odborníka.